Potom budú sa tu preklikovať ako hlasy. Budem ako ja dosť potýkať. Takže teraz vy to musíte príznuť. Lebo on si tam natočil svoje video a ja svoje. Nie je to úplne jedno. Teraz to musíte dať takto. Keď tam dojde, tak sa to aktivuje. A dneska to je diel Toka Boka. Tak nechajte sa ľúbiť. Toka Boka! To. A potom sú tu s mojím frajerom, môžete ho odobiedať. Volá sa Raiden, alebo ako? Nejaké random písmená k tomu. Áno. To vám nepovieme. Nie. Mne je to úplne jedno, ja nechcem reklamy, ja chcem, aby ma ľudia našli, ja nie som ako ty, Ema. Takže je to iba reklama, taká menšia. Ja nie som ako ty. Je to taká menšia reklama. Dobre, dal som to dobre. A tento diel je diel Rozmazlená staršia sestra. Môžeme ísť na to. Toto je tá zlá sestra, ktorá sa volá... jak sa volá? Volá sa Crystal. Toto je Vžul, David, Mara, Crystal, Laura. Chápe? Bude určite mi to natočiť zvuk, len on sa ma proste dačo pýtal. Tak môžeme ísť na to? Vôbec nemám čo robiť. Idem asi pozerať video. Kde mám môj notebook? Či ja som tu nemala notebook? Toto mi nejako nesedí, tak toto dám preč. Ok. A teraz urobím také, že schovám sa malé tlačítko a keď to vstúpi. Šekva. Ani, že toto tlačítko bude také tlačítkové, veľmi tlačítkové. Čo chceš? Telefón jem akože. Také ako... Viete, že v Minecrafte pressure plate, že keď na to vstúpite... Ja chcem piť. Nechcem napustiť sama vodu. Ale ja chcem čajík. Tak dostaneš teplú vodu a je to jedno. Tak som zistil, že to nefunguje. Lebo ja som zlú časť frízol. Výborné, teraz sa môžem sem priblížiť. Áno, sa dám. Áno, fríznúť to. A teraz to tak. Dobre. Teraz keď som postaví, tak to aktivuje. O pár hodín neskôr. No poďme. Dete. Áno. Dvaja, poďte sem. Nejako nefunguje to. Crystal. Nehovorím vy dvaja. Je to Davidko a Laura. Potom asi tie mená zabudá.